Repčíková ordinácia vyzerala skôr ako mučiareň, ale Hrajnoha bol rozhodnutý stoj čo stoj opäť získať svoj hlas. A čo mladá grovka Šomloňka? Poslúcha? Jasné, už čakáme tretie dieťa. Ty si ako Boris. Čo vystrel, to zásah. Ale však ste spolu len 2 roky. To prvé dieťa prišlo hneď po 4 mesiacoch, ako sme sa zoznamili. To mi nejako nevychádza. Popravde, ani mne tie termíny nejak nesedia. Ale všetky deti mám rád ako svoje. Tak ste si pokecali! A teraz to hlavné! Čo vieš urobiť s mojim hlasom? Poď, lahni si. Pozrieme sa na to. Dobre, Hrajník. Ilčík, podrž mi to zrkadlo. Tak tu, prosím ťa. Okay. No, daj dolu tie kopačky, aj onuce. Ale prečo? Veď mi ideš operovať hlas! Ale rob, čo ti vraví, nezdržuj. Chceš byť umelec alebo nie? No. Všetko so všetkým súvisí. Neprotestuj, zakladám družinu, zháňam vokalistu. Ako si na tom? A potom to začalo. Sterilizácia prostredia od zlých duchov, kolektívna očista a najmodernejšia diagnostika.